Človek by sledovaním niektorých materských profilov na Instagrame mohol nadobudnúť pocit, že materstvo a rodičovstvo je super. Že deti prinášajú do života samú srandu a to, čo sme žili pred ich narodením, bola totálne trapná nuda. Takto. Náš život pred deťmi bol skvelý a zábavný. Náš život s deťmi je iný. Nehovorím, že nám deti neprinášajú do života srandu, veď aj to, ale okrem toho veľa kriku, plaču, protestov, nepochopenia, zlosti a bordelu. V tejto časti si povieme každý za seba tri veci, ktoré nás na Anke najviac vytáčajú, tak ako som vám sľúbila v predošlej časti. A aby sme boli v rovnováhe, tak pridáme aj tri veci, ktoré na nej máme radi. Nervov by som doplnil. Veľa nervov. Ešte aj veľa nervov. To som nepovedala? Kriku, plaču, protestov? Aha, áno, nervov. Ne, a to, čo máš najviac, tak to si zabudla. No mňa keby sa niekto opýtal, že aká je Anka, tak ja na to v podstate neviem odpovedať, pretože ona je niekedy taká a niekedy taká. Strašne to záleží od toho, aj v akom rozpoložení psychickom som ja, lebo niekedy ma tá istá vec, ktorú robí, totálne vytočí a niekedy ju beriem úplne ako však... pohoda, nič sa nedeje. Ale teda k tým trom veciam, ktoré ma na nej najviac vytačajú, kradne Kike veci. Ona robí také, že príde, dá jej hračku, vyzerá to strašne romanticky, krásne, máte pocit, že sa roztopíte od lásky a v momente, ako sa Kika s tou hračkou začne hrať, tak ona ju úplne vyšklbne z ruky a zahodí ju na zem. A ona sa s ňou nehrá. No ale to robí všetkým, na len Kik. To je pravda, že kradne hračky, ale to je asi taký štandard detský. Asi niekto mi hovoril, že tie deti musia mať takéto svoje, že toto je moje. Vieš, že majú taký privlastňovací mód. Ďalšia vec, ináč to je hrozné, že sa bavíme o tom, čo nám vadí na našom dieťati. A podľa mňa je dobre to povedať, pretože veľa rodičov sa to bojí priznať, tieto veci. A čo je hrozné na tom? Nie, že rodičia stále majú takú tendenciu, podľa mňa, nie že zľahčovať tie veci, ale nepriznať si, že majú na to dieťa aj akože občas nervy, alebo že občas... No, nevyzerá. To tak akože luxusne ako na tom Instagrame. A to existuje taký rodič, že akože všetko je pohodička? Všetko je pohodička, že ježiš, jasné. Nemám nervy žiadne? No, môj život doteraz nemal zmysel. Aha, až keď sa mi narodilo dieťa, tak som pochopila, tak, o čom to celé. Tak ale to zase treba rešpektovať, no tak každý to má ináč. No. Jasné, no však asi sú takí rodičia, ktorí vlastne sú úplne stotožnení s tým, čo to dieťa robí, ale napríklad mne to, niektoré tie veci extrémne lezú na nervy. Hej, len veľa ich je potom takých, že naozaj to našlo a ja viem, že aj v mojom okolí je niektorí, ktorí v podstate by možno len chceli, aby to tak bolo, tak si to tak akože nejak zakrývajú. Víš, mm-hmm. Týmto, že ne, však aj tak je to. No, aj tak je to najlepšie, čo sa mi mohlo stať. Áno. No, tak my prosto priznávame, že sú veci, ktoré na známke vytáčajú a teraz sa o nich bavíme. Ďalšia je, tu asi radím do takej akože kategórie, že najextrémnejšie z môjho pohľadu, pretože ja milujem jedlo. A ja keď vidím, že ona to jedlo hádže o zem a ešte keď to robí na schval, že vyslovene niečo prosto zahodí, že je to, a potom to šmarí o zem, to je, že strašná zlosť do mňa ide, lebo som to mohla zjesť ja. Chápeš? Aha, takže tebe nejde o to ju vychovať v tom, že jedlo sa nehádže na zem, ale ide o to, že ty si to mohla zjesť aj tým, no, však si daj to maminke. Najedená. Však jej to vždy hovoríš, daj to maminke, keď to nechceš jesť. A potom mám ešte jednu vec. Ja chápem tomu nie módu, hej? Že teraz je jednoducho v tom období, keď na každú otázku, ktorú sa jej opýtaš, odpovedá nie a nechcem. Dobre, chápem. Nepýtam sa, oznamujem. Ale keď ona niečo chce, povie, že chcem mliečko napríklad, hej? Prosím si. A dokonca povie, prosím si mliečko. Povie to úplne krásne. Vždy som si na tom zakladala, aby povedala pekne, prosím si. Ona povie, prosím si. A ja, že super, prosím si mliečko. Ja jej to mliečko prinesiem. A ona povie, že nechcem. A ešte to aj šmári o zem, hej? Povedzme. A ja, že dobre, tak keď nechceš, tak ja si ho vezmem. Nie, nie, chcem. Tak jej ho podám a ona, nie, nechcem. A tak to proste robí, že chcem. A to nie je, že to nie je len s jedlom, s mliečkom, ale to je aj s motorkou, s oblečením. Chcem. A ja hlavne neviem, čo mám robiť. Vieš, že či tam mám prosto len tak stáť a si to akože nevšímať a podávať jej to, keď si ona teda zmyslí, že teraz je tá chvíľa, keď chce to mliečko. Alebo prosto ju odignorovať. A prečo sme nešli na striedačku? Ja teraz akože musím použiť nové veci, ktoré sa mi nepáčia? Lebo... Veď ja neviem, prečo si sa nezapájal do posiel. A ja som myslel, že ideš ty a potom idem ja, len potom ma napadlo vlastne, že to mám také podobné. No.
No mal si sa podľa mňa zapájať, ale nevadí, držíš na rukách Annu, takže je ti odpustené, že teraz vlastne sa delí tvoja pozornosť na dve časti. No hlavne časti. Neviem, či vidíš, ale dosť sa hrá s mikrofónom, že vidím, nemôžem, že nemôžem sa vždy zapojiť. Idem dole. Dobre, čakali sme kedy. A ešte by mohla povedať, že idem preč. To by bolo ešte super. Na týždeň. No pardon. Ja ju nájde ku mne, no dobre. No a sme to. Dobre, tak teraz ideš ty. No super, a krmivo mám ja, ale chceš ho presunúť? Nie, nie. Ona tu má gombičky teraz, tak snad nevypne niečo dôležité. Mňa. No mňa extrémne vadí to hádzanie jedla a pitia, ale ona to hlavne, neviem, jak ju to nevieme naučiť, ale ona proste, keď už nechce, keď toto nechcem, no tak to hodím o sem. V prvom rade je to jedlo, to sa proste nehadí. Ja mám k tomu extrémny vzťah. Jednak kvôli tomu, jak ty si hovorila, že miluješ jedlo, tak ja som extrémny milovník jedla, niekedy nevýhoda. Hlavne pri vážení. Áno. A hlavne som kuchár. Čiže ja mám k tomu jedlu taký ešte trošku iný vzťah. A ja to proste nenávidím, keď sa jedlo aj vyhadzuje. A keď sa takto úplne ním plýtva, vieš, že... Ale neviem, jak je to vysvetliť. A ona o tom vie. A to prechádzam k tej druhej veci, ktorá ma najviac na nej sere. Že ona vie, že to nemá robiť. Ona vie, že som jej to zakázal. Vie, že sa na to pozerám. Ona sa pozerá na mňa. A ona to urobí. A ešte s takým pohľadom, že ha, tu máš ty hajzel. Tak toto ano. Mňa sere, pretože potom rozmýšľam, že jak sme s tou dohodou o nebytí už vypršala, alebo môžem ju strískať? Alebo... A ne, samozrejme strískať, ale akože také tie poruke, to vieš, to už robím štandardne, ale jej to je úplne jedno. Aj tak vidíš. Je to úplne jedno. Ona proste niečo chytí, odkusne si, ona to nechce. Ona povie B, to je, ešte dám, áno. To ináč je tiež vec, že jak môže na to povedať B. Dobre. Aj do druhej ruky. Ani, ale učil som ťa, že... Ďakujem, čo sa povie? Áno, to až potom. Ale učil som ťa, Ani, ty si sa dobre naučila, že do jednej ruky aj do druhej ruky si zoberieš, ale najprv si zoberieš do úst a potom do jednej ruky a potom do druhej ruky. To potom máš hneď tri kúsky. No a potom je ešte ďalšia fáza, kedy ťa naučím používať vačky. No ale teda k tomu, že neposlúcha a to sa asi tak nejak pretavuje aj do iných vecí, že ona neposlúcha vôbec. O tom sme sa bavili aj minule napríklad tej Plzni, že proste hovorím jej, nebež ďalej, nebež na tú cestu, tu budeme čakať mamu. A ona sa pozrie na cestu, pozrie sa na mňa, úplne vidíš, že chápe, čo ty myslím, a ona sa rozbehne. No tak sem, poď tresk, je jedna pozadku. A potom ten reu, toto mi vadí úplne najviac, že ona plače takým štýlom, že vlastne ako keby nič nespravila, nič si neuvedomila, že by niečo spravila a ty si mi dal pozadku, ty zmrt. A pritom som si to vôbec nezaslúžila. Hej, a pritom má sere už 48 minút a už ich mohla dostať 18. A hej, počkaj len, že my sa furmotáme v kruhu tým pádom, že ona nás proste nerešpektuje. Lebo to je aj to neposlúchanie. Ale jak sme sa minule bavili, že by sme sa mali porozprávať s Romankou, respektíve my sme sa bavili, že by sme mali zavolať tvojho otca. Ja som to navrhol, neprešlo to. Neprešlo to, ja som si presadila svoju Romanku Mrázovú, psychologičku detskú. Trošku viac študovaná na to. No, trošku, asi si jej načítala, že nebolo to len, že no, jak sme žili ale kedysi. Ale tak otec vám zase, pozri, čo vychoval. Veď práve preto voláme Romanke. Cože? A voláme ináč teraz, takže buď slušný. Prosím, Mrázová. Ahoj. Ja lenže, bude tu aj Janko so mnou, to je môj manžel Janko, tak sa zoznamte. Ahoj. Dobrý deň, ja som Janko. Dobrý deň. Ahoj. Ahoj, dobre, prepáč, ahoj. Bavili sme sa o troch veciach, ktoré nám lezú na Aničke na nervy. My by sme potrebovali vlastne objasniť len to, že to čo je, že to prečo tak robí, že chce niečo, nechce niečo. Ešte mi skús možno povedať, že čo tomu predchádza, keď prichádza takáto situácia, že čo sa deje predtým. Ráno, hej? Alebo aj večer, to by, no to je to jedno, ktorom je to vlastne, v ktorej časti dňa sa to nachádza. Tak ráno ona sa zobudí a pýta si mliečko, tak idem jej ho spraviť, prinesiem ho do postielky a ona začne kopať a kričať, že nechce mliečko. Tak ja ho teda... vezmem z tej postielky, poviem, že dobre, tak keď nechceš, tak si ho vezmem. Ona, nie, chcem. Tak jeho znova... Čiže žiadna iná interakcia tam medzi vami neprebehne, len to, že ona sa zobudí a hneď pýta to mliečko? No, akože to ráno, hej, ale cez deň, čo ja viem, ja by som, neviem, že či niečo, akože, že čo by ju mohlo vyprovokovať?
Že to môže byť aj reakcia na nejakú situáciu, vieš, lebo mne to príde taká kombinácia skúšania hraníc a pýtania pozornosti. Vieš, že môže to byť o tom, že a neviem, ráno sa zobudí a potrebuje sa pomojkať a teraz vidí, že buď sa venuješ kike, alebo sa venuješ niečomu inému a tým pádom ona skúša, že do akej miery jej budeš venovať tú pozornosť a keďže to funguje, lebo ty vlastne robíš to, čo ona chce, tak jej tú pozornosť venuje. Že jedno, že to je negatívne, že ona sa pri tom zlostí, ale dostávajú, hej? Dobre, a čo mám teda robiť? Mám jej, akože keď ona mi tak robí, že chcem, nechcem, tak ja mám skúsiť raz, dvakrát a potom už sa na ňu vykašľať, alebo čo? Áno. Áno, ale nie akože v takom zmysle, že úplne, že ju tam teraz nechať, nech si tam v kope. Hej. Pol dňa, ale že proste zobrať to mliečko, odložiť ho a skôr si ju zobrať k sebe, ja neviem, prituliť si ju a povedať jej, že vidím, že si nahnevaná. Iba ako keby pomenovávať to, čo na nej vidíš, že robí, hej, že ako sa cíti. Čiže buď tú emóciu, ktorú vidíš, že ona prežíva, alebo aj to správanie, ktoré ona robí, že proste kope, alebo hádže sa tam, alebo je nervózna. A možno skús povedať, že ja neviem, tak sa mi zdá, že si sa zle zobudila, že máš zlú náladu, že kopeš tu nohami, nechceš mliečko, že keď si to rozmyslíš, tak si to mliečko prinesiem. A byť len pri nej a proste ju iba tak túliť, hej, lebo skôr je to také, že ona hľadá ten dôvod, ako si ten kontakt s tebou nejako vynútiť. No a tým pádom skúša tie tvoje hranice, hej, že ju to potom baví, pretože vidí, že ty na to naskočíš a ona to využije, aby sa nasoskala z toho tvojho kontaktu. Takže zase ona tým pádom, že už je v tom veku tých 2 rokov, tak ona už potrebuje nastavovať tú hranicu, hej? Že nemôže, že jej toto robiť do nekonečna, lebo ona potom ti doslova bude skakať po hlave. Hej? Čiže treba jej akože ukázať, že áno, že si ochotná jej tie potreby naplňať. V prvom rade teda ona potrebuje tie emočné teraz, lebo to mliečko nie je až také podstatné očividne, keďže ho dokáže takto stále hore-dole vrácať. Ale že proste má to svoju hranicu, hej? Že musí sa aj ona naučiť, že počkať, odložiť si to alebo niečo a naučiť sa fungovať takým spôsobom, že od do. No a to sme ináč hovorili aj v minulej časti, kde sme ťa mimochodom spomínali, ale bohužiaľ sme ťa nemali na linke, že o tých hraniciach sme sa bavili, že ako sa určujú hranice, keď nie tým, že capneš po ruke alebo po zadku dieťaťu. Skúšaš dávať na výber dieťaťu, ale dávaš iba 2 možnosti. Jednak je to pre také malé dieťa ťažšie dať viacej možností. A jednak je to jednoduchšie aj pre teba, hej, keď chceš dosiahnuť niečo. Čiže pýtaš sa, chceš mliečko alebo vodu, mliečko alebo džús, obuješ sa sama teraz alebo za 10 minút. Hej. Čiže vždycky dávaš tú hranicu takú, že chceš dosiahnuť, aby sa dieťa obulo alebo chceš, aby sa napilo a dávaš na výber len z takých možností, aby si ty naplnila tú svoju. To je tak komplikované, že potrebovala by som také nejaké konkrétne situácie, že ktoré sa udiali, že kde by sme tú hranicu nejakým spôsobom nastavovali. Minule sme riešili, že Anička pchala prsty do úst Kike a sme mi povedali, Anka, nerob to. Nie, Anička, nerob to. Chytila som jej ruku, Anka, nie. A ona to v kuse robila. A je, že Anička... A už som naozaj bola aj na ňu zlá, aj som sa tvárila zle, aj ona rozhodne musela chápať, že to robiť nemá. A robila to aj tak. Povedala som jej to možno, ja neviem, 5-6 krát a potom som jej capla po ruke. A potom prestala. Z toho mi vyplynulo, že to capnutie bolo účinné. Dokedy máš tomu dieťaťu opakovať, že to robiť nemá? Tak maximálne 2 krát. A skôr by som to už akože riešila tým, že jej presne dáš ten výber. Že ak uvidíš, že to skúsi ešte raz, tak vieš, že ja neviem, si vybrala to, že niečo. Hej, že možno skús kapnúť na to, čo ona má rada, alebo čoho sa nechce vzdať. Ja neviem, u nás je to napríklad dosť často akože čítanie, lebo môj starší syn sa nevie vzdať čítania, čiže keď niečo, tak mu poviem, že tak si vyber, tak buď chceš ešte dlhšie hrať, lebo keď začne večer revať, že on nechce upratovať hračky, on sa chce ešte hrať, tak mu dáva na výber. No tak sa môžeš ešte 10 minút pohrať, ale vyberieš si to, že sa nečíta, alebo teda si vyberieš to, že hneď teraz upracuješ hračky a tým pádom to čítanie bude. Čiže ako keby dávaš možnosť voľby tomu dieťaťu, môžeš jej dať možnosť voľby toho, že ak uvidíš, že ona sa rozhodla v tom pokračovať, tak niečo, hej, ako niečo, čo by bolo vo forme trestu, ale nepoužívaš ale nie fyzického, hej. Ale áno. No, že niečo jej odoberieš alebo niečo, hej, ale proste trest je to vtedy, keď už to použiješ, vieš, že ona to urobí a ty povieš tak a teraz nebudeš môcť, ja neviem, pozerať telku alebo nebudeš môcť ísť na tablet alebo niečo. Ale keď to dáš dopredu ako možnosť výberu, tak je to skôr o tom, že ona sa rozhodne, že čo chce. Hej? A jej výber
si ona berie sama na zodpovednosť. Ale dlhšie to trvá, kým sa to dieťa naučí, kým pochopí, mm-hmm. že vlastne je to jej slobodná voľba a to, že si ona vybrala toto, tak ona musí zobrať následky za to svoje správanie. Hej? Čiže ty, keď jej povieš, že ak Anička uvidím, že si to urobila ešte raz, že si strčila tie pršteky do ústky keď takto, tak viem, že si sa rozhodla, že ja neviem, ti odložím tvoju obľúbenú hračku a vrátim ti ju až zajtra ráno. OK, len ja som si není úplne istý, či tomu ona rozumie, že teda niečo jej zoberieme, alebo že to, čo nerobí práve teraz, on sa s tou hračkou nehrá. Ona vlastne práve má hračku Kiku a strká jej prsty do úst. Čiže ja jej zakážem, že dobre, nebudeš sa hrať s bábou touto, čo máš rada. A tým pádom, ale ona stále pokračuje s tou Kikou, lebo mi možno ani nerozumie a má úplne na háku. Keď jej nedám tú bábu, tak ja sa bojím toho, že či si to ona bude vôbec pamätať, že prečo jej ju vlastne nechcem dať. No, hej, akože to je dobrý príklad, pretože najlepšie je vždycky použiť niečo, čoho sa to aktuálne dotýka. Čiže môžeš spraviť to, že... Jej zoberiem tú Kiku. Že zoberiem tú Kiku, hej, napríklad. Lebo ja som napríklad robila toto s chalanmi, že ak sa tu budete takto kopčiť, tak proste vás rozdelím, každý pôjde do inej izby, hej, alebo proste naozaj odložiť niekde bokom. Ja teda neviem, čo to dieťa tak strašne láka, aby sa s tým druhým súrodencom hralo, ale ten náš starší bol toho úplne zdekompenzovaný, hej, keď urobil toto zle a ja som ich delila. Ale nie, že by som ich nechala samých, ale takže nemal k nemu naozaj ten prístup, hej, že nemohol sa s tým proste hrať. Čiže najlepšie je, keď to je naozaj aktuálne s tou danou činnosťou, ktorej sa to dieťa venuje, a keď to je proste tá mladšia sestra, tak zabezpečiť to, aby ona k nej nemala prístup, aby nemala ten kontakt s ňou. Ale jednak je to zložité pre vás ako pre rodičov, lebo nabiehate na nový systém, čiže hľadať aktuálne v tej danej chvíli je náročné hneď čo, ako to proste urobiť. A jednak ona si potrebuje na to zvyknúť a naučí sa to jedine tým, že to zažije, hej, že teraz nedostane to, čo chce, hej, že príde ten dôsledok. Čiže chvíľku to potrvá, kým ona pochopí tú formuláciu, ktorú jej vy hovoríte, že ak to urobíš znova, tak si vybrala, že... Hej? A potom už začne chápať, že za každým, keď príde táto veta, tak vie, že buď stopne svoje správanie, alebo keď ňom bude pokračovať, tak príde ten dôsledok, o ktorom ste hovorili. Je to strašne komplikované, ale je dobre. Ale ešte je tam veľmi, veľmi dôležitá vec a to je to, že toto je len hranica, len stopka. Ale pokiaľ chceme, aby to dieťa na tú hranicu akože adekvátne nabehlo, že nebolo to len o tom, že sa teraz od nervov tam začne hádzať na zem, tak proste musíme nájsť to prepojenie s tým dieťaťom, hej, čiže vyjadriť to pochopenie. To znamená, že keď toto robí, vyjadrenie pochopenia je to, že sa napojíš na to prežívanie. Nevieme, čo ju vedie, aké prežívanie k tomu, že potrebuje Kike strkať prsty do úst, ale vieš pomenovať, že čo robí, hej, čiže môžeš povedať, že áno, vidím, že ťa to baví strkať Kike prsty do úst, ale a teraz nastáva tá hranica, hej, aby akože ona videla, že ty rozumieš tomu, čo ona prežíva a chápeš tomu správaniu, že prečo to tam je. Ako neznamená, že si musíš súhlasiť, ale chápeš, že ju to asi baví, hej? Čiže napojiť sa na to prežívanie a vtedy jednoduchšie, ako keby nastavíš aj tú hranicu. Lebo keď sa nenapojíš na prežívanie, ale nastavíš hranicu, tak pre to dieťa je to ťažšie. A ešte ďalšia vec je, že po hranici by mala vždycky prísť alternatíva. Keďže viem, že ťa to baví strkať Kike prsty do úst, ale robiť to nesmieš, môžeš spraviť toto. Napríklad dám ti pohárik s vodou a budeš sa tu črapkať, alebo niečo, hej? Možno niečo, čo je také podobné. A keby som mal byť teraz zástupca takých tých tradičných rodičov, alebo teda ne úplne vyznávačov moderných takýchto... Takže povedz to nejakých... normálne, no. Nehovorím, že to je, že by to mal byť môj názor, hej, len, určite sú rodičia, ktorí v podstate hovoria, a bože, však fungovalo to vtedy, prečo by to nefungovalo hej, teraz? Prečo by som mu nedal pozadku, hej? Hej, presne tak, tak by si nám možno mohla vysvetliť, že prečo vlastne to určovanie hranice? No dobre, nebudem sa tu na nič hrať, no. Nie, prečo by som nemohol byť svoju dceru? Prečo by to určovanie hranice nemalo vyzerať tak, že ja jej nezoberiem proste, čo ona má rada, alebo s čím sa aktuálne hrá, alebo vôbec ani nehrá, ale že proste dostane po ruke alebo po zadku. Na mňa to podľa mňa fungovalo. Dobre, že to hovoríš, lebo toto je úplne normálna vec a často sa to proste deje, že sa to rodičia pýtajú, že prečo nie je toto, hej, lebo myslím si, že sme vekovo tak hodne podobní, čiže sme odchovaní v podobnej ére životnej, kde proste tí rodičia tak fungovali, hej, že budeš poslúchať, a keď nie, tak ti proste capnem a koniec, akože... Remene várechy u nás
úplná pohodička. Presne, presne. U nás varecha takisto. Ja som si ju sama nosila, takže... lebo si chcela... A viem prečo. A ja som... Vybral si menšiu, hej? Áno, ja som chcel tú takú lepšiu, vieš. Už som ich poznal. Takže je dobre, že sa to pýtaš. No, čo myslíš, čo sa môže stať, keď na jej prežívanie budeš reagovať tým, že použiješ tento fyzický trest? Aj keď akože není to, že by si ju že týral, ale stále je to fyzický trest. Ona je teraz dieťa, ktoré má nejakú nenaplnenú potrebu a ona ti to ukazuje, hej, lebo ona je stále malá a nevie si tú potrebu naplniť sama a robí to najlepšie, ako vie. A keďže deti vedia, že zabodnúť do toho bolavého, tak je to vždycky ten najhorší spôsob, ktorý nám robí najviac zle. Mm-hmm. Takže tým ti ukazuje to, že ona proste má nejakú potrebu a nie je naplnená. No a teraz ty urobíš vlastne to, že ona má nenaplnenú potrebu a ty jej tapneš po ruke. Čiže ona sa naučí čo? Uh-huh. Takže moje potreby, to, že o nich hovorím, tak je to zle. Čiže uh-huh. naučí sa vlastne to, že buď bude tie potreby potláčať, alebo teda to svoje prežívanie, ktoré vyplýva z tej nenaplnenej potreby a bude sa uzatvárať do seba a rieši si to sama. A jedného dňa zistí, že má 15 a možno niekde, to už teraz idem do extrému a hraničím to, a niekde proste fetuje, lebo nájde skupinu, kde ona povie, o aké má pocity, lebo má nejakú nenaplnenú potrebu a tam všetci jej to naplnia a ocenia ju a podržia a tak ďalej, a tak začne robiť to, čo robí tá skupina. Čiže buď to potláčanie, alebo to, že si nájde niekde náhradný objekt, ktorý jej tú potrebu bude naplňať. No ale to môže byť to isté, že jej zoberiem niečo, čo má rada, ona to takisto môže pochopiť, ne? Že aha, tak to je asi zle. Zobrali mi toto a dajú mi to až zajtra, tak to je no, asi zle. Máš pravdu, práve preto je dôležitá tá formulácia, že nie, že ja ti beriem, ale že je dôležité, aby si to naformuloval tak, že ak budeš pokračovať v tomto, čo robíš, tak si sa rozhodla, že nechceš sa hrať s tou bábikou, hej? Aby tá zodpovednosť za to rozhodnutie prešla na jej plecia. To dieťa je ochotné zniesť za cenu toho kontaktu, lebo ide po tej potrebe. Vieš, tam ide o to, že niečo ti chýba a ty to potrebuješ doplniť. To je ako keď si hladný a potrebuješ sa nájsť. Hej. Tá emocionálna potreba je rovnako silná ako proste ten hlad, lebo patrí medzi tie základné potreby toho dieťaťa. A teraz ona je doslova hladná po tom kontakte s vami, po nejakej blízkosti, hej, po niečom. A teraz ty miesto toho, aby si ten hlad nasytil, tak jej akože hodíš misku po hlave. Hej, to v preklade. A ona si povie, že fú, no tak to bolo, tak už som dostala trikrát miskou po hlave, tak kašo na to, hej, tak nechcem jesť. Jasné, ono to v podstate zafunguje, hej, čiže ten prejav, ktorý ty nechceš, aby to dieťa robilo, tak ono ho robiť nebude, ale bude ho robiť, keď tam nebudeš, alebo ho bude robiť niekde inde, alebo si to nahradí niečím iným, nejakou inou činnosťou, že sa ti to pretaví do niečoho iného, lebo to bude skúšať možno naokolo. Ty sa tomu proste nevyhneš, lebo tým, že ona to nevie si tie potreby sama naplniť, vzhliada k tomu rodičovi, tak stále bude proste len dorážať do teba, aby ty si jej to naplnil. Až dovtedy, pokým zistí, že tudy cesta nevede, a keď zistí, že tudy cesta nevede, tak to prestane skúšať. Hej? Ale to už sú tie momenty, ktorých sa proste obáva každý rodič, lebo každý by chcel, aby jeho dieťa bolo k nemu úprimné a neklamalo, a potom sa všetci divia, že prečo mne to moje dieťa klame? No prečo? Práve z tohto dôvodu, hej, lebo vie, čo bude nasledovať, keď povie pravdu, keď príde s kožou na trh s tými svojimi emóciami, potrebami a tak ďalej. Aby sme sa úplne podľa mňa nezamotali, že už milión tém, hej. Neodbáčali moc. Sme hlavne riešili to, že chcem, nechcem. Ona sa ide úplne vyplakať večer, že chcem mliečko, ale má nervy. Vieš, že napríklad keď ste sa o tom bavili, že ráno to robí, no tak ráno je úplná potreba jej, ona automaticky hneď ide za mliečkom. To som si zas ráno, som si u nej nevšimol veľakrát, že by toto robila. Proste chce mliečko a vypije ho, ale hlavne to robí, keď má nervy, keď sa na niečo hnevá, že musí ísť spať. A už je akože dosť hodín a ona fakt musí ísť spať a ona nechce. Tak si vypíta mliečko, zahodí ho, má na to ešte väčšie nervy, že jeho vlastne bereme. A ona ako keby takto sa cyklila v tých nervoch a vytvárala si nové a nové. Deti sú najviac najcitlivejšie na to prežívanie večer, lebo vieš, no celý deň to je také ako pre dospelého hektické. Nemáš čas. Večer to telo už sa tak nejak postupne upokojuje, ukludňuje, už prichádza ako keby ten režim, ten regeneračný, u každého, aj u dospelých, nielen u detí. No ale u detí obzvlášť to je vidno, že vtedy sú najviac citlivé a vtedy sú aj najviac tak otvorené ako keby tomu prežívaniu, hej. Je dobré, keď naozaj si dáš záležať na tom, že
ten večer, jej proste venujete nejaký čas v tom zmysle, že dostane tie pozitívne pocity, zážitky a tak ďalej. Viac ju maznať, mojkať, stiskať, alebo šteklenie, zábava, vankušová hra a tak ďalej. Proste niečo, kde si to dieťa ako keby nasosne tie pozitívne emócie. A keď to nasosne, tak lepšie pôjde do toho spánkového režimu, ako keď bude proste rozdrasané do toho negatívneho. Je to o nej, hej? Je to o jej potrebách. Pozri, keby spadla a odrela si koleno a plakala a revala kvôli tomu, tak presne vieš, čo máš robiť, hej? A nie trháš si tam vlasy, že bože, ona mi to urobila na schvál, že si to koleno odrela, hej? Áno. Ale keď má dieťa niekde inde zranenie, tu duševné, tak to proste bereme automaticky na nás, že to nie je možné proste. Ona mi to robí na schvál, lebo už proste zase začína ten večer, lebo niečo, hej, a tak ďalej. Čiže no, pre mňa sú najlepšie také tie porovnávačky s tým fyzickým zranením, že čo by si urobila vtedy, keby sa deje toto. No, už ináč sa hrozne dlho spolu rozprávame, zase to bude jedna dlhá časť. Vieš o tom, že zatiaľ sme povedali len tri veci, ktoré na nej nemáme radi. A ešte by sme sa mali dostať k tým, ktoré máme radi, aby ale sme to mali. Ale to bude takýto sme my, rodičia. Dúfam, že mi nevychúkne ešte môj. Lebo to bude problém. Bude problém. Tak my ti teda ďakujeme veľmi pekne. A teda ešte pekný deň ti želáme. Áno, pekný, tak krásny deň. Pozdravujem aj dievčatá. Držte sa. Ďakujeme, ahoj. Ja mám rada, keď je taká spontánna strašne, že je taká, že s každým kamoška. Vieš, že sa k hocikomu pridruží, kýva, smeje sa, keď je taká proste veselá a taká bezstarostná, jak by som to povedala. No, vieš? S tým by som súhlasil, tiež by som to zaradil do svojho rebríčka, že sa nebojí kontaktu druhých cudzích ľudí. Lenže to tiež je... záleží od rozpoloženia, nie vždy to tak má. A dobre, však ale ty tiež nemáš vždy najlepšiu náladu sa s každým. A ty sa s každým rozprávaš, že veľakrát máš také, že bože, nechcelo sa mi s nimi rozprávať a máš z toho úplne výčitky. Ja som bol taký istý, že už som mal 2 roky. Teda aspoň mi to hovorí mama. A som sa vedel porozprávať vo vlaku, som si sadol cudzím ľuďom a akože tak som nejak hatlal a išiel som, že nebal som sa ich, hej. A myslím, že som to potom aj využil v nejakých možno zamestnaniach. A to, že ona sa vlastne nebojí toho kontaktu cudzích ľudí, hlavne starších, dospelých, tak to je super. Áno, je to trošku nevýhoda v tom, keď ti akože ujde v meste a jej to je úplne jedno, že ty tam nie si, lebo proste je tam hocikto. Teraz sa nám to vtalo v Tesku, pamätáš, že jeden ujo pri nás stal a ona nás nechcela počúvať a on, že ideš so mnou? Ona mu podala ruku a išla. Áno, idem. Málo. Jasné, ujo mal čokoládu, takže niekedy má také svetlé momenty, keď Kiki plače, tak ma tak príde upozorniť, že Kiki plače a že poď pozrieť, čo sa deje, poď pozrieť, mama. Kiki plače a niekedy je k nej strašne milá, že ahoj, vieš, a tak jej hovorí, ľúbim a tak, to je milé, lenže to tiež sa občas tak strieda s tým, že jej švácne. Áno, však si to báva. Neviem podľa čoho to, ale mám teda rada tie okamihy, keď je k nej milá. Hej, moja druhá vec tiež tým súvisí a to je v podstate tým, že ťa nejak zavolá. Mne sa páči, že ona ako keby sem tam... Si možno niekedy uvedomuje, že ako keby bola staršia sestra a že ona jej plače a ona jej dá toho zajaca, čo má tak rada. No, niekedy, a potom zasa príde a vytrhne jeho z ruky, že povie, že to je Aničkine a odíde preč. No. Kiki, nepáč. Toto také chovanie, také milé, pekné, síce jeho možno menej, ale ma to baví, lebo aj k nám je milá menej. Ale je, a to sú také vzácne momenty. No. Preto sa nám tak páči, lebo je maličko. Že keď už prídu, tak si tak povieme, že wow. No a to sú vlastne dve a tretia. Mne sa strašne páči, že ona je prechcaná. Chcem toto, ale nedostanem to. Tak na to, tak idem, na to idem ináč. Aha. A ináč to dostane. A to už párkrát sa stalo a veľmi... Nechcem to v nej tak akože zabiť, túto schopnosť. Skôr by som chcela, aby to nejak tak rozvíjala, lebo... Jej sa to podľa mňa zíde. Tak keď to bude vedieť používať, hej, že keď nebude prešíbaná, že by to využívala zle, ale napríklad v obchode by to veľmi vedela využiť. To s tým mliečkom, neviem, či sme to spomínali. Spomínali sme to. Rýchlo si to kľudne povedať. Hej, spomínali sme, že chcela piť mliečko, ja som mi povedala, že už nie. To je to s tou bábikou, že prišla potom, že ide uspať bábiku a bábika potrebuje mliečko. Ja, že tak dobre, no bábike dáme mlieko a ona skúsila dať bábe, povedala, že bába nechce a vypila ho ona. No, to je super.
Takže sa takou došla na to, okľukou sa dostala k mliečku. Došla na to, jak to dostane, no. Jak jasným koláčom. Janka poprosila mamina, aby nakrájal koláč? Nie, mi to zakázala, aby som z neho jedol, lebo to, to je pre návštevu. Sakra, však som hladný, chcem ten koláč. Tak som ho nakrájal. No keď je v plechu celý, vidíš, či z neho obudlo alebo ne. A tak som ho nakrájal, dal som ho na tanír a tak som si zebral nejaký kúsek a to už proste nevidíš, ne? Však nebudeš to rátať. No tak hovorím, že nakrájal som ten koláč pripravený. A všetci, že je, Janko, ty si aký zlatý, ty no, si nakrájal koláč. No neviem, či mi to všetci takto uverili, no. Ale každopádne som nakrájal koláč, spravil som akože dobrý skutek, ale dostal som a dal si si svoj kúsok. Už to nebolo dokazateľné, že by som to zedol. A čo ešte? Toto. Vlasy? Jej, áno, má krásne vlasy, Janka má nádherné brčkavé vlasy. A veľké oči, no. Áno, a krásne mihalnice to má po tebe. Je to také pekné dievčatko. Je, ach, ona je dobrá. Akurát, že keď kričí, no. Aj mi príde rozumná, takže... A vedia mne. No. A hovorím, záleží od rozpoloženia aj môjho, aj Ankinho. Ja si myslím, že výživné. Hej, že sme... Našli sme tri veci, ktoré by sme na nej... Ne, že... Nezmenili, ale... No, čo, tak počkaj. Dobre, zmenili, áno, hej. Áno. Tak akože, hej, boli by sme radi, keby neboli. No, hej, ale tak asi to patrí k tomu detskému našli životu. Našli sme aj tri veci, ktoré na nej máme radi a neboli to úplne voloviny. A ak ste rodič a máte občas pocit, že vám niečo na vašom dieťati prekáža alebo niečo na ňom nemáte rád, tak... Tak to není pocit. To nebudete priznať. Akože podľa mňa je to úplne prirodzené. Každopádne. No. Akože neviem, či sa to takto dá brať, ale ma napadlo, že to je už druhý človek. Vieš, že to naše dieťa je druhý iný človek? Jasné, je to iný človek. Ty si ju nenaprogramoval tak, jak si chcel. Ona má nejakú svoju povahu, ktorú rozvíja. Ty ju samozrejme snažíš sa vychovávať a nejakým štýlom usmerňovať, ale má tú svoju povahu, ktorá tebe možno nemusí úplne vyhovovať, pretože priateľa alebo partnera si vyberáš na základe toho, čo sa ti na ňom páči. Ale to je jak, že kamarátov si... Vybereš rodinu, dostaneš. Hej. Takže je to akože, tak dostal tak si toto dieťa, no, tak sa prosto čiže, s tým vysporiadaj. Čiže není vôbec hamba, že ti proste niečo vadí na tom tvojom dieťati, lebo že no, je to druhý človek a môže mať vlastnosť, ktorá ti úplne nevyhovuje, s ktorou si není úplne stotožnený. Až na to, že proste nemôžeš ho poslať preč, pretože... Je to tvoje dieťa. Je to tvoje dieťko, no, tak si zodpovedný. Tak. Tu by sme mali. Ďakujeme veľmi pekne, že ste si nás vypočuli. Možno už nikto neočúva. Možno už nikto neočúva. Všetci prestali, lebo už fakt sa dlho rozprávame. Budeme radi, ak si vypočujete aj ďalšie naše časti. Nájdete ich na všetkých digitálnych platformách, aj na podmas.sk. A nás môžete sledovať na Instagrame, tam sme ako Triezva Mama Podcast.